Takže zdravím vás ľudia pri Slendermanovi. Link zanechám v popise. Takže teraz vám vysvetlím, o čo to ide. Prvá vec. Pravidlá. Ja všetko. Takže není to moc pre slabšie povahy. Bla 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 bla. Samé takže to necháme a ideme na to. Takže tu vás nejaký ožratý vlkovák naháňa, aby ste zavrali dvere od jeho chalupy, lebo tam mal sračku. Takže poďte kamkoľvek, tam vás zavedú, zbierajte papieriky, vyhýbajte sa červeným očiam. Vidíte, že ten ožratý vlkovák kričí voláte blbosti, tak všedobováci nemáte, aby ste mu dali dole palicu, ale na parádu môžete si vypnúť a zapnúť baterku. Vypnúť baterku nedoporučujem, lebo váš ožratý účet nájde. Jedno začne blabovanie. Tak, bude to chvíľka ticha, ak nás ožratý účet nás nájde. Ďakujem. Teraz nechám hrať veveričku. A veverička skončila. Mala veľké šťastie, že ho nenašiel blbec. Ten ožrat. Doporučujem sa otočiť a zaspať si uši a blúdiť, tam vás nohy zavedú, aby do teplu už nevyhrali. A keď začnete, keď budete počuť kričanie, tak odbočte stonkovej a bude happy, lebo nemá zavreté dvere od chalupy. Tak odkadi budú, ako keď vidíte červené oči, ako si dostane tam. Lebo teplý vlkodlak bude chcieť byť ešte teplejší. Ak vidíte Slendermana, tak nechápem, na čo ste to prišli. Lebo ten blbec umrel. Dodám, počkáme, aký teplý z nás nájde, nejaký teplý stojí. Vidím nejakú blbosť. Je to mne. Takže sme našli papiery. To je teplý, vidíte? Ale idete niekam. Po dlhej dobe, keď na vás nič nevyvazne, tak nebudete mať chuť to hrať. Ale utíkaj! A oženili sme sa s vlkodlakom. Tak toto je koniec môjho let's playa zo Slenderboxa. Dovidenia.